Ideme sa pozrieť na, by som povedala, že asi pre mňa najkrajšie sliepočky, aké som kedy videla, ale teda rozdelíme si to, pretože máme hodvábničky a oravky. No a aké sú ich špecifika a prečo sú vlastne možno, že aj výstavné, tak o tom si povieme už so Štefanom Henžlom, predseda Slovenského zväzu chovateľov. Pekné dobré ráno. Dobré ránko. Príjemné dobré ráno a privítajme teda aj šampiónky, ako ste ich nazvali, pretože to sú šampióni, toto výstavní. Dobre hovorím? Dúfajme, že budú, to sú vlastne deti šampiónov z minulých rokov, takže verím, že sa im bude dariť na výstavách. Uvidíme, ako budú mať budúcnosť, ale poďme sa venovať teraz tým, ktoré zaujímujú asi na prvý pohľad, pretože už sme videli rôzne sliepky na tomto svete, ale tieto sú istým spôsobom unikátne, originálne a výnimočné, a teda to, o čom hovorím, sú práve hodvábničky. Chlpaté sliepky, takto nám hovorila dramaturgička, že keď prídete v piatok do Tolerana, budú tu chlpaté sliepky. Čo sú to zač, prosím vás? Takže vás neklamala, v podstate je to taká sliepočka, ktorá pochádza z Ázie a má inú štruktúru perie, ako sme zvyknutí. Má také vlasy, ktoré sú na tých veľmi jemné a hebké. Takže tým je ona špecifická a tých špecifických vecí na nej je viac, nakoľko má tmavú kožu, takú bordovú, a má vlastne 5 prstov. Bežné sliepky majú 4 prsty na nohách, ona má 5. Okay. To je taký plemenný znak. No a u nás na Slovensku sa chovajú vlastne na výstavy a pre radosť. A očividne sú veľmi úspešné, o tom si môžeme povedať neskôr, ale keď človek si predstaví sliepku, tak samozrejme prvé, čo mu nápadne, je asi to, že by mali znášať a že majú znášať vajíčka. Je to tak aj v prípade hodvábničiek? Áno, aj hodvábničky znášajú vajíčka, síce nie až tak veľa, ako by sme možno potrebovali do kuchyne, ale v podstate oni sú také pôvodné plemeno, ktoré má zachovaný pút kôkavosti, čiže znesú sériu 20 vajíčok a chcú sa a rozmnožiť, čiže sliepočky zasadnú na tie vajíčka a snažia sa za 21 dní priviesť malé kuriatka na svet. Čo potrebuje taká hodvábnička pre spokojný a plnohodnotný život? Tak potrebuje dobré chovateľské podmienky, nakoľko vidíte, že to ich perie je také, také jemné a vlastne takéto počasie vlhké, ako je dnes. Takže presne tak. Im to nevyhovuje a potrebujú vlastne suché priestory zastrešené, kde teda nemôžu moknúť. Vy ste spomínali teda, že oni chodia aj na výstavy. V akej pozícii by mala byť možno, že taká hodvábnička, ak chce ukázať tú svoju najväčšiu krásu? Tak chovatelia pred výstavami, ktoré je teraz vlastne sezóna výstav, tak svoje zvieratá v takýchto klietkách drezúrujú na to, aby sa tá sliepka postavila pred tým posudzovateľom do takého výstavného postoja a vtedy v podstate ona spriami svoje telo, natiahne krk, ako teraz táto čierna, teraz môže hodnotiť na nej vlastne ten vizuál. Uh-huh. A čo sa týka hodvábničiek a ostatných druhov sliepok, tak oni vychádzajú medzi sebou alebo sú navyknuté? Takto, že pokiaľ má človek na dvore hodvábničku a úplne iné, ja neviem, mám to nazvať plemeno, tak je to v poriadku, alebo sa to neodporúča miešať takýmto spôsobom? Tak, väčšinou je to v poriadku, kým nie je nejaká koncentrácia tých zvierat viac, kým nie sú nejaké agresívnejšie plemena alebo bojové plemena, mm-hmm, ktoré by mohli mať tendenciu na ne utočiť. Ja sa na to preto pýtam, pretože hneď vedľa nich sa nachádzajú zase oravky, aj to sme si slúbili, že predstavíme počas dnešného Telerána, takže povedzte nám viac o nich. Tak oravky, to je taký náš slovenský skôz, lebo je to jediné plemeno hrabavej hydiny na Slovensku, ktoré máme, s tým, že vlastne klub chovateľov oraviek je už 56 rokov na svete a vyšľachtilo ich sa 5 farebných rázov zrobnených oraviek, aj veľkých, a vlastne vyšľachtené boli za účelom našich klimatických podmienok na Slovensku, aby to bola kura odolná do vyšších nadmorských výšok, preto má ten hrebeň taký ružicový, ktorý neomrzne, a v podstate u nej veľmi dobrá aj zimná znáška. Kurance sú rané, čiže rýchlo rastú, operujú a dajú sa teda zužitkovať aj v kuchyni. Majú teda hodvábničky alebo oravky nejaké svoje špecifické vlastnosti alebo nejakú svoju povahu? Môžeme si ich napríklad vychovať teda presne tak, ako už sme spomenuli, kura domácu, vychovať takisto? Áno, v podstate tieto pôvodne mladé plemená, ako sú hodvábničky, sú veľmi také ochočivé, by som povedal. Takže keď máte doma jednu, tak sa ona stane vašim priateľom a vie si s vami teda tráviť voľné čase na záhrade. Pán Henžel, vy ste to povedali za mňa už pred chvíľou a vy ste do tej témy sám vkročili. A ja viem, že to zaujíma každého nášho diváka, len možno dúfajú, že sa opýtame. Chutia inak, napríklad hodvábničky ako oravky, je to meso istým spôsobom výnimočné, alebo sa chovajú naozaj len pre tie účely úplne iné, nie preto, aby skončili nakoniec v polievke a na tanieri? Tak hodvábničky, ako som spomínal na začiatku, sú špecifické, že majú tmavú kožu, aj tmavé meso. Mm-hmm. Čiže je to skôr taká chuť diviny, aj to tak vyzerá. Nakoľko oravky, tie majú biele meso a chutia klasické ako. Dievčatá, teraz nepočúvajte, dobre? Lebo bavíme sa o veciach, ktoré by mali byť pre vás tabu. Ale teda, áno, ako sme si spomenuli, tak sú skôr výstavné. Kde môžu ľudia vidieť takéto hodvábničky, oravky, prípadne nejaké iné druhy zvierat?
Tak momentálne je sezóna výstav a prebiehajú v lokálnych častiach Slovenska, ale čo chcem upraviť pozornosť, je najväčšia slovenská výstava, čo je celoštátna výstava v Nitre, ktorá bude 16. a 17. novembra tohto roku na Agrokomplexe v Nitre, kde býva predstavených okolo 4500 zvierat, holubov, hydiny, králikov. No a budúci rok nás čaká taká výnimočná situácia, nakoľko slovenský zväz chovateľov dostal také zadanie usporiadať európsku výstavu zvierat, kde teda príde vystavovať celá Európa tieto zvieratá, čo sa týka hydiny, holuby, králikov, ušľachtilých morčiat. A bude to tiež v Nitre a rátame okolo 20 000 zvierat, že by mohlo prísť celé Európy k nám. Takže srdečne pozývam. Pán Henžel, ďakujeme za pozvánku. Ďakujeme, že ste nám prišli predstaviť aj takéto fešanty.